Takže čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu. Na dnešné video bude trošku špeciálne, lebo nebude v ňom kolobežka, ale bude sa jednať o túto vec, skate. Taký neprofesionálny kolobežkár, tak budem skúšať jazdiť na tomto skate a dať čo sa na ňom naučiť. Tak to vyzerá zozadu. Proste normálny skate. No, akože stáť, troška tak jazdiť už viem, ale ešte si to ukážeme na kamere, takže tu to máte. Teraz si vlastne skúsim také pretočenie, že o 170 stupňov s tým, že nadvihnem jedno kolečko a jak sa otočím a uvidíme, či mi to pôjde. Dám. Budem sa snažiť dať ollie, čo je vlastne skok, ak sa nemýlim.